tomto videu sa dozviete základné informácie o Jordany Gold make-upoch, aké si vybrať podľa toho, aký máte typ pleti, no a takisto ako sa vyznať v odtieňoch. Začnem s Jordany Gold Eternal Glow, ktorý k nám prišiel v kampani číslo 14 ešte minulý rok. No a toto je jeden z najobľúbenejších make-upov, najmä pre ženy, ktoré hľadajú hybrid medzi starostlivosťou o pleť a krycím krémom, pretože až 90% zložiek je starostlivosť o pleť. To znamená, že ak používate dobrú rutinu, ak používate Jordany Gold Eternal Glow, vaša pleť bude krajšia, mladšia a žiarivejšia. Základnou zložkou starostlivosti o pleť Jordany Gold Eternal Glow je niacin-amid a kyselina hyaluronová. Zatiaľ, čo kyselina hyaluronová pomáha k hydratácii vašej pleti, niacin-amid sa stará o to, aby bola bariéra vašej pleti posilnená, ale aby mal make-up aj regeneračné a skrášľujúce účinky. Všetky produkty, nielen Jordany Gold, ale aj Oriflame ako takých, nájdete aj na stránke www.oriflame.sk, napríklad vo virtuálnom katalógu, ale takisto aj v online ponuke, kde si môžete veľmi jednoducho všetko nahádzať do košíka a objednať až k vám domov. Medzi make-upmi Eternal Glow nájdete 7 odtieňov a ako ste si už určite všimli, to označovanie, ako sme na ňo boli zvyknuté, že sú niektoré ako vanila, niektoré porcelain, niektoré sú ivory a vedeli sme, že od vanily ideme smerom k tmavším a ivory väčšinou boli svetlejšie, beige warm boli väčšinou také bežovejšie, alebo sme mali ešte aj rose beige, ktoré boli niečo medzi takými ružovkastejšími a bežovými. To označovanie sa už zmenilo a hlavne si všímajte to, či má make-up označenie neutral, warm alebo cool. Tieto tri základné informácie vás vedú k tomu, či máte skôr studenší podtón, teplejší alebo neutrálnejší, no a potom si už vyberáte iba podľa intenzity. Tento make-up vám zabezpečí efekt druhej kože a dá sa veľmi jednoducho rozpracovať rukami, štecom, ale takisto húbkou. Vydrží až počas 8 hodín a zanechá vám krásny žiarivý finish, takže ak máte zrelú pleť, suchú pleť, normálnu pleť, ale napríklad aj zmiešanú pleť a máte skutočne rady taký svieži vzhľad, tak Eternal Glow je make-up, po ktorom určite môžete siahnuť. Má stredné krytie, ale dá sa vrstviť, no a podľa toho, ako ho zapracujete, či štecom alebo húbkou, bude mať výraznejšie alebo menej výrazné krytie. Chcela by som vám iba pripomenúť, že ak si make-up zapracovávate rukami, nerozpracovávajte ho ako krém, ale musíte si ho do vpleti klepkať. To je základ toho, aby make-up vydržal. Takisto je dôležité make-up zapudrovať, aby ste ho zafixovali a on potom vydrží počas 8 sľubovaných hodín. Takže Jordany Gold Eternal Glow nemá iba krásny obal, ale má aj skvelé zloženie, obsahuje SPF 25, takže vás pomáha chrániť aj pred UV žiarením. Dokonca má certifikát z The Vegan Society, pretože má vegánske zloženie a neupcháva pory. Takže keďže je nekomedogénny, tak sa nemusíte bať ani tí z vás, ktorí máte tendenciu, že máte pleť aknóznu alebo že sa vám upchávajú pory. Ďalší pán na holenie alebo ďalší make-up na predstavenie je Jordany Gold Pure Euphoria. Opäť make-up, ktorý má rozjasňujúci účinok a na pleti vám nechá krásny a žiarivý finish. A to najmä vďaka komplexu Crystal Glow Fusion, ktorý obsahuje rozjasňujúce peptidy. Okrem toho ale obsahuje veľmi jemné pigmenty, ktoré krásne prekrývajú aj nedokonalosti na vašej pleti a zamaskujú aj, ak máte začervenanú pleť. No a dokonca technológia Harmony Essence pomáha k tomu, že keď si ho nanášate, máte euforický pocit. Práve z toho aj názov Euphoria. Hlavný dôvod je ale ten, že pôsobí na pleti ako zjemňujúci krém, takže vôbec nemáte ten pocit, že by ste si nanášali make-up. Práve naopak, máte pocit, že si dávate zjemňujúci balzam. Zanecháva krásne hladkú a zjednotenú pleť, no a dokonca obsahuje ešte aj SPF 35+, takže skutočne dokonalo chráni pleť spolu s vašou skincare rutinou aj pred následkami UV žiarenia, ako je dehydratácia pleti, ale takisto aj strata elasticity alebo pevnosti pleti. Okrem toho ale obsahuje ešte aj ďalší komplex, ktorý má názov Komplex Hydra Blend, no a ten udržiava vlahu vo vašej pleti, takže ju máte zároveň hydratovanú. Tento make-up by som odporúčila najmä tým z vás, ktorí máte zrelšiu pleť, poprípade suchú, dehydratovanú alebo normálnu pleť. Ale opäť nič nebráni ani tým z vás, ktorí máte zmiešanú alebo masnú pleť, aby ste tento make-up nosili, pretože je nekomedogénny, no ale musíte počítať s tým, že budete mať trošku rozžiarenejšiu pleť. Takže môžete použiť trošku viac púdru. Pri tomto make-upe nájdeme 8 odtieňov, ktoré sú ešte podľa starého značenia, alebo teda podľa toho, na ktoré ste boli zvyknutí. Začíname od odtieňa Porcelain, ktorý je najsvetlejší a končíme pri odtieni Caramel. No a pri make-upe Jordany Gold Pure Euphoria si prídu na svoje aj tí z vás, ktorí majú trošku tmavšiu pleť, pretože odtieň Almond aj Caramel sú skutočne aj pre tie z vás, ktoré vyzeráte ako slovenské Španielky.
Všetky make-upy Giordani Gold môžete bez problémov medzi sebou miešať, takže ak vám náhodou aj odtieň nesadne a máte napríklad Pure Euphoria, make-upy ďalších odtieňov alebo máte nejaký iný obľúbený z radu Giordani Gold, kľudne si môžete odtieň namiešať. Make-up Giordani Gold Serum Boost Foundation je novinka, ktorá prichádza v kampani číslo 4. No a tento make-up je prvý make-up z radu Giordani Gold alebo z radu Oriflame ako taký, ktorý sa stará najmä o kožnú bariéru pleti. To znamená, aby vaša kožná bariéra bola odolnejšia a tým pádom vaša pleť bola krajšia, dlhšie. Po nanesení tohto make-upu, ktorý obsahuje ešte aj SPF 12, je vaša pleť na pohľad rozžiarenejšia, jemnejšia, vyplnenejšia a to najmä vďaka obsahu prebiotického séra. Tento make-up prichádza ako náhrada age-defying make-upu, takže omladzujúceho, na ktorý ste boli zvyknutí. Preto by som ho odporúčala najmä tým z vás, ktorí máte zrelú pleť alebo máte pleť suchšiu, prípadne dehydratovanú. Ako väčšina nových make-upov od Giordani Gold obsahuje aj certifikát od The Vegan Society. Pri dlhodobom používaní tohto omladzujúceho krycieho krému Serum Boost od Giordani Gold môžete pozorovať na vašej pleti zmeny, a to také, že bude vyzerať mladšie. Je to práve vďaka komplexu, ktorý má omladzujúce účinky. Prichádza v 6 odtieňoch a v každom nájdete označenie, či je pre studený potón, neutrálny alebo teplejší potón. To je základ, podľa čoho si make-up vyberáte. Ak by ste si nevedeli vybrať podľa odtieňov, ktoré máte v katalógu, určite odporúčam vyskúšať najskôr vzorky, pretože každý make-up inak sadne na pleť, na rozdiel od toho, ako ho vidíte napríklad na papieri. Nenechajte sa teda pomýliť tým, že make-up môže vyzerať príliš ružovo alebo príliš žlto na stránkach katalógu alebo napríklad na internete. Obľúbený minerálny krycí krém Giordani Gold prichádza aj v dnešnom videu. Aké by to bolo vynechať váš najobľúbenejší make-up, ktorý vám zanecháva pleť dokonale matnú. No a možno ste si všimli aj to, že prišiel nový. Máme vynovený matný Giordani Gold make-up, ktorý obsahuje minerály. No a dokonca máte 24-hodinovú výdrž, ktorá je dokonca potvrdená aj klinickými testami. Obsahuje SPF 20, takže vás chráni aj pred UV lúčmi. No a ďalšia veľmi dôležitá vec je, že minerály, ktoré obsahujú, pomáhajú vašu pleť spevniť. Takže počas nosenia tohto make-upu vaša pleť dokonca mladne. Zanechá jemný matný finish, takže pre tých z vás, ktorí máte zmiešanú alebo masnejšiu pleť, toto je váš make-up, ktorý si určite vyberiete z Giordani Gold. Skôr ako napríklad rozjasňujúce make-upy. Opäť má ako všetky novšie make-upy od Giordani Gold aj certifikát od The Vegan Society a je nekomedogénny, takže nemusíte sa báť ani tí z vás, ktorých strašia, že make-up zhoršuje pleť. Je vhodný dokonca aj pre citlivú pleť a ak máte napríklad začervenanú pleť alebo máte už, ako som hovorila, výrážky, akné alebo nejakým spôsobom zhoršený stav pleti, tak to krásne prekrie, ale váš stav nezhorší. Nezabúdajte na to, že nosenie make-upu vašu pleť nezhoršuje. Zhoršuje ho zlá starostlivosť o pleť. Takže dvojfázové odličovanie a čistenie pleti spolu s kompletnou rutinou je základom toho, aby vaša pleť prosperovala. Minerálny make-up obsahuje ešte aj vitamíny zo skupiny E a F, ale takisto vitamín B5, ktorý je známy ako pantenol, no a myslím si, že všetkým z nás sú veľmi dobre známe účinky pantenolu. Zinok, meď, horčík, kremik a železo. To je komplex 5 esenciálnych minerálov, ktoré pomáhajú jednak chrániť vašu pleť pred agresormi z vonkajšieho prostredia, ale zároveň pomáhajú omladzovať vašu pleť a oddialiť výskyt vrások. No a to obsahuje minerálny make-up. Okrem toho ale obsahuje ešte aj multivitaminovú technológiu, ktorá obsahuje už spomínané vitamíny zo skupiny E alebo F, ktoré sú známe ako napríklad kyselina linolová, ktorá pomáha omladzovať vašu pleť a takisto pomáha aj pri ochrane kožnej bariéry. Provitamín B5, ako som spomínala už predtým, pantenol, pomáha predchádzať vysúšaniu vašej pleti. Takže nosenie minerálneho make-upu nie je iba na to, aby ste mali pleť zjednotenú, aby ste zakryli nejaké nedokonalosti, ale najmä na to, aby vaša pleť prosperovala. Minerálny make-up od Giordani Gold nájdete v 7 odtieňoch, ktoré majú opäť nové značenie, ale ak pre vás nie je jednoznačné, aký odtieň si vybrať, tak na www.oriflame.sk si rozkliknite jednotlivé make-upy a vidíte tzv. Swoče. To znamená, že vidíte jednotlivé ukážky, ako vyzerá samotný make-up na ruke, no a dokonca tam uvidíte 2 typy rúk, jedna so studeným potónom a jedna s teplým potónom. Takže viete lepšie odhadnúť, ktorý make-up bude sedieť práve tomu, aký potón má vaša pleť, pretože myslím si, že každý z nás si vie už pripodobniť alebo sa vidí v zrkadle, či tá pleť ide viacej do žltá alebo viacej do ružova. Hodvábny krycí krém Giordani Gold. Tento make-up predtým, ako použijete, musíte potriasť, aby sa vám všetky zložky zmiešali.
Znie to ako vodička a skutočne tekutý je. Ako vidíte, Jordany Gold Hot vábny krycí make-up je najtekutejší zo všetkých Jordany Gold make-upov, pretože je určený na masnejšiu alebo zmiešanú pleť. Z týchto dôvodov neobsahuje oleje alebo zbytočné lipidy, ktoré by mohli spôsobovať, že pleť, ktorá je masnejšia, by sa počas dňa leskla ešte viacej. Odporúčam ho rozpracovať štecom Jordany Gold a potom dopracovať navlhčenou húbkou, pretože zo všetkých Jordany Gold make-upov by som povedala, že má najvýraznejšie krytie. Je samozrejme vrstviteľný, takže môžete mať to krytie ešte lepšie, ešte väčšie, ale myslím si, že skutočne vám postačí jedna vrstva. Keďže neobsahuje zbytočné lipidy alebo neobsahuje zbytočné oleje, treba s ním pracovať rýchlo, pretože aj rýchlo zasychá. Hodvábny make-up Jordany Gold určite neodporúčam tým z vás, ktorí máte už známky zrelej pleti alebo máte skutočne hlbšie vrásky. Keďže neobsahuje príliš veľa lipidov, ale neobsahuje ani oleje, tak vrásky zbytočne zvýrazní. Myslím si, že máme skutočne širokú škálu make-upov, z ktorých si môžete vybrať pre všetky rôzne typy a stavy pleti. No a tento, opakujem, odporúčam najmä pre tých, ktorí majú masnejšiu, zmiešanú alebo problematickú pleť. Je obohatený o špeciálne čiastočky, ktoré zakrývajú nedokonalosti na pleti a takisto sa stará aj o vašu pleť tak, že ju chráni pred vonkajšími agresormi. Prichádza v 5 odtieňoch a nájdete tam odtiene aj pre studenší potón pleti, takisto pre teplejší potón pleti. No a je ešte aj podľa starého značenia, takže si myslím, že nikto z vás nebude zmetený. Verím, že po tomto videu pre vás bude už omnoho jednoduchšie vybrať si svoj vyvolený Jordany Gold make-up, no a že budete vedieť poradiť aj svojmu okoliu.